je to v poradí druhá divadelná kaviareň. Ja sa veľmi teším, že ste prišli v toľkom počte, ja totiž mám stále strach, že si na mňa už nikto lístok nekúpi, ale dnes ste si určite kúpili lístky na mojich dnešných hostí. Dovolte ešte zo pár inštrukcií na úvod. Prosím, dúfam, že nikto z vás nemá zaparkované auto hore na streche, lebo strecha sa zatvára o 10:00, tak ak náhodou máte, tak buďte takí láskaví, choďte si preparkovať sem. Fajčiť sa nemôže počas hodinky a pol, prosím preto, lebo aby sme sa tu mohli dýchať a vlastne existovať, ale samozrejme môžete si objednávať a môžete si objednávať čokoľvek, na čo máte chuť, pretože ku koncu divadelnej kaviarne môžete sa opýtať našich hostí nejakú otázku, ktorú si môžete dopredu premyslieť a minule vlastne jediný človek, ktorý sa pýtal, bol ten, čo sedel pri barovom pulte a vypil asi 4 poháre vína. Takže prosím vás, nebojte sa, nehambite sa, objednávajte si, čo len chcete. A naozaj chcela by som veľmi, aby tento večer bol v takej uvoľnenej atmosfére. Hneď na úvod vám predstavím moju klaviristku. Tí, čo ste tu boli minulé, tak ju poznáte. Je to Peťa Géciová, moja faninka, ktorá mi vedie fanklub. Ona je inak ako učiteľkou nemčiny a angličtiny a má veľkého konička hudbu, takže ja sa veľmi teším, že ma dnes bude sprevádzať a dúfam, že dnes budeš mať väčší priestor ako minule, lebo minule zo samého stresu sme na ňu zabudli. Inak ešte sa musím poďakovať sponzorovi, ktorým je pán Mesiar, ale nie každý mesiar je mesiar, takže dnešný sponzor, pán Mesiar, je majiteľ autoškoly, nie je to mesiar. A ďakujeme mu veľmi pekne, vraj tu nie je, lebo ochorel, ale ďakujeme, že prispel nejakou čiastkou. No a ja ďakujem ešte chlapcom Martinovi a Drahošovi za možnosť, že tu môžeme robiť tieto večery. A dovolte mi teraz, aby som privítala mojich dvoch vzácnych hostí. Sú to ľudia, ku ktorých ma viaže niekoľko desaťročné priateľstvo. Dá sa povedať, že sú mi ako rodina. Sú to moji drahí kolegovia, ktorí 20 rokov pôsobili v divadle Andreja Bagara v Nitre, potom sa odsťahovali, boli súčasťou bratislavskej novej scény a patria medzi špičkových slovenských divadelných, televíznych, filmových hercov. Evička Matejková, Maroško Slovák. Ja som veľmi rada, že ste prijali pozvanie, že ste si našli čas na takéto rozprávanie sa o divadle. Viete, cieľom dnešného večera je, aby sme sa možno dozvedeli veľa vecí, ktoré nevieme, možno si potvrdili to, čo vieme a možno sa ukáže, že všetko je úplne inak, to, čo vieme. Dnes budeme musieť strážiť čas, pretože s týmito ľuďmi máme toľko spoločných zážitkov a oni majú za sebou už toľko všelijakých skúseností, že nám hrozí, že tu budeme do rána, ale nebojte sa, snáď sa nám podarí to nejak ukočírovať, aby to tak nebolo. Takže nemusím vám predstavovať. Poviem vám naše prvé stretnutie so Slovákovcami. Bolo to asi v roku 79 alebo 80. Na 50. výročí Vysokej školy, alebo neviem koľkom výročí, 40. výročí Vysokej školy muzic, 79. Evinka naša, to je jedno. Proste bolo stretnutie absolventov Vysokej školy muzických umení z príležitosti jubilea. Ja som tam robila ako prváčka na VŽMu alebo druháčka hostesku a prišla za mnou pani Eva Matejková, známa už vtedy pre mňa herečka, a povedala mi, prosím vás, príďte už do tej Nitry, my sa na vás veľmi tešíme. A viete si predstaviť, aké to asi je, keď vám niekto povie takéto milé, a naozaj dostalo sa mi úžasného prijatia od vás. Takže začneme. Detstvo nebudeme spomínať, lebo máme o čom sa rozprávať aj o inom, ale ty si zo stredného Slovenska, Maroško Bratislavčan, začneme strednou školou. Ty si bola posluchačka gymnázia a tancovala si vo folklórnom súbore Marína a už ako študentka gymnázia si sa dostala do profesionálneho divadla z Volenského, takže aké vlastne bolo tvoje prvé stretnutie s doskami, čo znamenajú svet? Funguje mi to? Funguje, bože, ja sa vždy toho tak bojím. No áno, tak ja som začínala tak dosť skoro.
lebo robila som najprv ochotnícke divadlo a tancovala som a vtedy nejak hľadali mladú babu do divadla Jozefa Gregora Tajovského, lebo im odišla uprostred sezóny alebo nejak tak z jednej hry mladá herečka do Prahy a režisér, ktorý ma videl v ochotníckom divadle hrať, tak mi ponúkol, či by som nenaštudovala za ňu tú postavu. Bolo to v Casanovej pani Úsvitu, v Casanovom, tak proste to španielská táto to bola hra a veľmi pekná, dosť taká dramatická rola a no proste som to naštudovala a mala som ako celkom úspech, musím povedať, aj sa mi to páčilo, aj mala som to šťastie. Začala som chodiť vtedy do 3. ročníka SVŠky a mala som to veľké šťastie, že niekedy po premiére prišli z Bratislavy pozrieť sa taká komisia na to predstavenie, lebo ten pán režisér, už je dnes nebohý, Peter Jezný, bol navrhnutý na Bagarovú cenu, na Borodáčovú cenu. Borodáčová cena sa dávala absolventom do 5 rokov po absolutóriu. A zhodou okolností prišiel pán profesor Zachar, pán profesor Záborský, pán profesor Huba, pani profesorka Síkorová, dnes už vlastne všetci nebohí. No a oni ma tam vtedy videli a prišli za mnou, že kde som a kedy a z akej školy vyšla. Vravím, ja som nevyšla nikde zo žiadnej školy a ešte chodím do školy. No a že či nechcem ísť na VŠMU, že už nemusím robiť ani prijímacie pohovory, že to prosto... A keď chcem, zase pani Sikorová mi radila, už ani nechoďte do školy, vy zostaňte rovno v divadle, ale tí traja páni boli asi trošku takí, že nie, len vy pekne príďte, lebo musíte sa vzdelať. Tak som prišla na pohovory potom v marci a mala som, musím tak povedať, no proste... ako áno, ako nie, tak ma prijali, no, hneď vlastne takým týmto. No a tam sme sa stretli s Maroškom, no, tak, no a takto som ja. Maroško bol vlastne stredoškolák, ty máš záhradnícku strednú školu. Áno, dobrý večer prajem. Ja som záhradník, zmaturovaný záhradník, to preto, že som nešiel na konzervatórium a potom som nemohol ísť aj na gymnázium, lebo si mysleli moji starí rodičia, že to by som celkom úspešne nezvládol, tak som išiel na takúto záhradnícku strednú školu, kde nevedeli, čo so mnou bude, ani ja som nevedel, čo so mnou bude, ale tam ma zachvárilo to, že som začal spievať ako... Mali sme Big Beatovú kapelu. No a to bolo v 2. ročníku a ja som bol z muzikánskej rodiny, takže so spevom som nemal žiadny problém. Takže tam som sa olieroval tak, že nakoniec jeden mladý spisovateľ slovenský alebo novinár vtedy napísal spevák herec Marian Slovák. No a ja to herec som povedal, toto čo má byť, aký som herec, no ale to mi trošku tak zarezovalo áno, v hlave, takže som sa začal tým venovať a potom som išiel na pohovory, no a dostal som sa, neviem ako, na tú školu a tam sme sa vlastne stretli. Tak. A aké bolo to prvé stretnutie vaše? To bolo okamžite, že oči, žalúdok a vzťah? Ja som prišiel na skúšky a v miestnosti bola jedna dievčina, ja som bol asi druhý, ona tak sedela za klavírom a veľmi sa mi páčila, lebo bola taká trošku iná ako tie dievčatá, čo som poznal ako v Bratislave. Takže som sa na ňu pozeral a si povedal, no toto je veľmi zaujímavé dievča, uvidíme, aké bude. Ale tam som sa tak prvý raz zapozeral na ňu a zistil som, že no, toto by mohlo byť zaujímavé, ale ešte som nevedel, že ako. Len tak som povedal, to je pekné dievča a to bolo, ale... No, nebol to koniec, ale začiatok. Bola som iná, prepáč. Preto som bola iná, lebo som tancovala, tak som mala takzvaný lučničiarsky účes. Vy to viete určite, kto proste dozadu, učesaná na vrkoč. No a to v 68. ktorá Bratislavčanka chodila, to sú len lučničiarky, keď tanečnice. Ale nie len to, no, nie len lebo mala si krásne také biele šaty, tie plieska si bola krásna, tak to len ten vrkoč to nebol. A ja zase musím povedať, že keď prišiel Maroško, tak som si vravela vždy v duchu, že bože, ako je smiešne ostrihaný. Ani nie, bože, ako pekný. A tohto ja som bol ostrihaný na Hitlera.
To bolo strašné, lebo ja som mal starých rodičov, čo ma vychovávali a oni povedali, ideš na tie skúšky, tak choď holičovi. No a oni ma ostriehali tak, že som bol takto, vieš, proste... Vyzeral som absolútne, úplne blbo. Vystrihaný bol. Úplne blbo si asi nevyzeral, teda neviem, ale... Ja ti dám moju knižku z inzekciu a potom zmeníš názor. Fotku má. Teším sa na tú fotku, že to bolo strašné. Dobre, a teraz študentské roky počas školy. Čo vám to dalo? Čo vás na tom fascinovalo? A či ste sa vôbec tam niečo naučili, lebo vy ste tam už išli s obrovským talentom? No, ja musím povedať, že ja... Poviem pravdu, ja zásadne hovorím. Moje šťastné roky sa skončili. Čo sa týka divadla, ja mám pocit, alebo taká nádej. Ja som tam prišla a tým, že najprv nás vzali 13, musím povedať, bola som ešte s jednou Košičankou, iba 2 mimo Bratislavy, bývali sme na internáte. Samozrejme, jasný odsudok, ako systém sedláčka, čo chce tu. Navyše, mňa to strašne bavilo. A ja ešte som mala rodičov, ktorí boli chorí, musela som mať sociálne štipendium a oni sa mi nemohli nejaký ma podporovať, takže som sa snažila mať aj dobré známky, aby som mala aj to prospechové štipko, aby som bola sebestačná. To znamená, že začala šikana, dnes už to viem pomenovať, ťažká šikana voči mne, hrozná. Mne, keď si na to teraz spomeniem, keď zistili, že prečo chodíš na tie prednášky, keď vidíš, že tam nikto nie je z ročníka, takí boli, Marian, povedzme nie, ale boli aj takí chlapci alebo dievčatá. A prečo sa učíš naspamäť? Ako chcete hrať divadlo, keď neviete naspamäť text? S papierom chodiť po javisku? To je, no dosť som si vytrpela, musím povedať, dosť. Potom sa stalo to, že ročníkoví vedúci boli prvý rok Zachar, druhý rok Svoboda, tretí rok Letko, štvrtý rok Huba. Nepatrili sme nikomu, do toho ešte navyše 69. rok, ak si pamätáte túto, čo ste postarší, Palachovty, 68. to sme tam už išli, už keď tu boli Rusi, ale potom tieto, tam boli štrajkové tieto, no takže zvláštny, pre mňa to boli také, ale ja som sa snažila čo najviac naučiť, aj keď pri všetkej úcte a skromnosti som najviac vedela z celého ročníka, pretože som mala tanečnú prípravu úžasnú, mala som tým, že som recitovala, tým, že som hrala, tým, že som bola zo stredného Slovenska, mala som peknú reč, takže Maroško vám to môže potvrdiť. Takže ja som tie 4 roky tú teóriu horko ťažko si prosto pretrpela, zabsolvovala, no a potom začalo šťastné obdobie tu v Nitre a to budeme pokračovať. Ja na rozdiel od Evičky som nevedel vôbec nič, lebo ona recitovala, ona vyhrávala republikové súťaže. Ja som nevedel nič, lebo ja som... Hrať si vedel, na klavír si hral, salta si vedel robiť. Dobre, ja som mal talent, tancovať si vedel. Mal som talent, len som nevedel, že čo je to, že ak to bude potrebovať. Viete si predstaviť, že za prvé 2 mesiace na škole mi pán profesor Zachar povedal, že Maroš, a vieš, čo urobí mačiatko, keď labkou vstúpi do kaluže? Ja som na vysokej škole a ja mám vedieť, čo urobí mačiatko, ktorý labkou do kaluže, však ja som na akej škole, čo toto je, že... A ja som mu vôbec nerozumel. Tak som nevedel, o čo ide. A ten pán profesor bol tak zlatý, že nás všetkých, na rozdiel od Evičky Matekova, ktorá už videla veľmi veľa, ale nás všetkých musel vrátiť do tých detských čias, aby sme si uvedomili, čo je chlad, čo je horúcosť, čo je milý úspev, čo je to, aby sme sa vrátili kdesi úplne na začiatku. A tam som mal vedieť, čo robí mačiatko, keď Ježiš, to je student a tak. Tak to som pochopila samozrejme o 2-3 mesiace neskôr, no a vtedy som začal byť trošku ako taký šťastný a mne povedal jedno slovo, rytmus. To bolo ako z muziky, nie? Rytmus. A keď ja som počul toto slovo, ja som nevedel nič o intonácii, ja som nevedel nič, ja som bol Bratislavcom, takže som nemal dosť dobrú reč. Takže to bolo také, ja som sa nevedel, čo som mám chytiť. A keď som počul to slovo rytmus, tak tam som začal byť dobrý, áno.
si zobral stoličku a začal bubnovať. No tak a bubnoval 5 minút a všetci sme, že už sme tancovali popri tom, a potom prišlo slovo. No áno, tak... A keď prišlo slovo, tak od začiatku zase všetko, no. No ale školu ste úspešne absolvovali a na základe čoho ste vlastne prijali ponuku do Nitrianskeho divadla? Ako to celé začalo? Tak začalo, že sme boli vlastne už vtedy spolu. Mali sme vlastne pred svadbou a... No počúvaj, ale to by sme skočili, však ja som chodil s mojou ženou, viete si to predstaviť, že by som chodil celý rok s dievčatom, ani som sa jej nedotkol. Normálne som ju odprivádzal na internát. My sme spolu debatovali toto všetko a to som zažil s touto krásnou. No takže to sme predbehli. A čo si sa chcel dotýkať v prvom ročníku? No tak... Samozrejme, no ešte ako? si mal čas do 4. Samozrejme. ročníka sa dotýkať. Však kde by sme toto No dobre, tak to sme preskočili. No to boli dobre. iné časy, Maroš. Dnes to je tak, Ale že tak to vidia sa hneď, idú sa láska nasťahujú. moja, možno ani nie. Aj vtedy boli, len to už teraz nepriznajú mnohí, že boli takí istí, ako sú dnes, vieš, len ako ktorí. Ne, ako to boli, ktorí. tie časy boli také isté, ako som len ja. Maroško bol taký. Že ona bola, aká bola, nič som si nemohol dovoliť. To bolo tak, víš, a ja som hovoril, no tak ešte počkáme, ešte počkáme. Potom mi vykrikoval, že som puritánka a luteránka. No tak musel som to nejak... Ale vedel si dobre zahrať utrpenie. Áno, presne. Také, no. Ešte povedzte spolužiakov, alebo kamošov. No ja to rýchlo poviem, Maroška, ja si to pamätám, prepáč. Nás z tých 13 už po prvom ročníku zostalo 7 a po treťom semestri, to znamená po polovici druhého ročníka nás zostalo 6. Potom, lebo tá moja úžasná kamarátka z tých Košíc, čo sme boli dvojka na internáte, čo so mnou bývala, zostala v Amerike. Po 69., keď zavrel Husák hranice, už sa nevrátila. To znamená, že ja som zostala úplne sama a potom nás zostalo 6 a keď Ivan Romančík ako švihnutý strhol ruskú vlajku na Firšnáli, tak už nás zostalo len 5, lebo ho zabásli chudáka a vyhodili zo školy. Teda najprv vyhodili a potom zabásli. No, takže sme zostali Táňa Hrivnáková, Lenka Nemčovská, Pálo Povoda, ktorý sa nikdy herectvu potom nevenoval. To je ten, čo ma nivočil, čo furt vykrikoval, že som sedláčka, že mám byť v kolektíve a nie sama chodiť na prednášky profesorovi Borovi. No a Maroško a my dvaja. A keď sme končili, tak teraz kam nás zoberú obidvoch? Dali sme si všade prihlášky a dvoch nás chceli zobrať len do Zvolená, do Nitry a to bolo všetko. A pretože Maroš je z Bratislavy a ja som síce z toho Zvolená, ale riešili sme to tou strednou cestou, že teda Nitra je rovnako aj tam. A ešte jeden dôležitý moment, bol tu Jožo Bednárik a to bol náš kolega, my sme si veľmi rozumeli na škole, my sme chodievali vždy na ich veľké predstavenia, už keď boli absolventi, on potom na naše a vždy sme skončili na tých popremiérových sedeniach na schodiach. Tak to bolo veľmi dôležité, že tu bol ten Beďo a potom, vieš čo, všade to nebolo ako, ale rozprával mi súdruh riaditeľ, že keby sme prišli do Nitry, tak dostanete trojizbový byt, že by sme dostali. A že spolu sme, no tak on žiadne, trojizbový byt. No a potom, keď sme sem prišli, tak mi Oskar Krásnovský povedal, že deti, dočasne budeme hen tam, to je taká malá izbiska. A na Kutlochu sme boli. Áno, 2,5 roku sme tam boli, 4x3 metre. No. Tam bolo jedno umývadlo, jedna platnička, no a potom sme si povedali, že tak toto... No ani sme ten byt nedostali. Všetci dostali byky, my vôbec nie. Kutlochy, pre tých, čo neviete, tak to sú ubytovne v starom divadle, kde sme vlastne všetci začínajúci herci bývali. A keď ste vy tam prišli, písal sa rok 71, tuším, 72 ste nastúpili do divadla Andreja Bagara, tak bývali tam už býval tam Beďo a bývala tam Bubuška Slavejová. Beďo býval v takom podnájme u jednej starej dámy v tom vysokom vežiaku smerom na stanicu.
vieš. On trávival tam potom s vami on chvíľu. býval u nás, no, tak on tam ani nechodil, lebo sa zasedel u nás a už môžem tu spať. A tak sme na rozťahovacom gauči, všetci traja sa pomestili a tak sme spávali oproti Zbožka Slabejová, Helka Húsková, Olga Hudecová. Dobre, no, ale všetci. prvé, čo sme si kúpili, to bol normálne kýbel, handra, ryžák a nejaká petla, lebo to sme tu... Museli upratať. To sme celé museli upratať. A jak sme tam upratovali, tak som si všimol, že takto boli dvere a prišla taká korpulantná dáma a hovorí, dobrý deň, som povedal. Ale nenadávaj, Maroš. Môžeme nadávať, lebo niektoré historky sa nedajú bez toho. Môžeš, Maroško. Dobrý deň. On mi cituje. A ona odišla, za 10 minút sa tam dobrý deň, a ona povedala, vy ste došli do tohto divadla? Ja hovorím, no áno, došli sme. A ona, že to bola pani Slabelová. Pani Slabejová. Božka moja. A ona potom o chvíľu zase sa zjavila a zase, že vy ste tí noví a znovu to zopakovala. A potom, že počkaj, a ty si ten Slovák? A on, že a zase odišla. A keď prišla štvrtýkrát, že veď ja som s tvojím otcom maturovala, ja už som taká stará. Takže to má taký... Dobre, Bečka, díky. Prišli sme sem, no, do Nitry. A teraz povedzte, aké prijatie ste zažili, lebo ja s tým mám len najlepšie skúsenosti, aj vďaka vám samozrejme, a podľa mňa ani vy ste neobyšli inak. Ja to musím povedať, neviem, teraz som taká blbá, ja stále začínam, ale neviem, ako, no hovorím viacej, však viete, že proste aj, no. Prijatie bolo, čo sa týka kolegov, báječné. Všetko báječné, musím povedať. Tak to hneď, to prosto to je... A pre mňa, dievča, tuto zo stredného Slovenska, pre mňa to bolo zrazu, ja som si nevedela zvyknúť nikdy na nížinu, čo ja viem, na Bratislavu. A teraz zase sa mi to tak mi to prirastlo k srdcu Nitra hlavne, lebo Nitra je to najlepšie mesto medzi Sliačom, kde som vyrastla, a Bratislavou. A ľudia tu boli veľmi dobrí, veľmi pekne nás všetci, musím povedať, prijali. My sme síce si potom taký starší bytík, lebo kolega si postavil dom, prepustil nám v družstevnom tomto, tak sme išli aj deti sa nám tu narodili. To bolo veľmi pekné prijatie. Ovšem, aby sme povedali pravdu, v 72. viete, tiež čo vypuklo, šialená normalizácia, ale taká, že u nás v divadle rozpustili bunku, tú ako stranícku, všetkých hercov povyhadzovali, furt sme museli chodiť na stranické schôdze, no a mne ako keď Bíkovi ukážete červenú šatku, tak pre mňa to bolo šialené. Ešte navyše, keď tam taký súdruh, ktorý bol, ja neviem, nemal maturitu, sa podivoval, alebo prosto vždy mal výhrady, keď sme hrali nejakú hru o kráľoch alebo kráľovna. Každý musel vysvetľovať, že počúvaj, že Kalman, veď to je Shakespeare, Kriste Páne, ale tomu kráľu, to nie, to proste sa rozčuloval nad tým. No tak toto sme my... Buržoázia. Nevedeli sme to prežiť. To je pravda. Tak sme papulovali strašným spôsobom a mne sa stalo to, že som dokonca na takej, že verejná stranická schôdza, to keď dneska mladí ani nevedia, že to existovalo, kde musíte ísť. Ja nie som stranička, prečo tam musím ísť? Musíte tam ísť. A oni vám ju dajú o 5:00 popoludní, aby sme teda prišli. A o 7:00 večer sme mali prvú verejnú generálku, ak sa na to niekto pamätá, maľovaného na skle. Ťažká hra, Kristie, lebo napríklad, to sme robili my prví v Nitre a naživo, nie ako potom v Národnom Orok, kde to všetko mali nahraté, vrátane Jánošika. Všetky spevy v Národnom divadle boli nahrané. To sa nespievalo naživo. U nás sa to spievalo poctivo naživo. A tak som sa postavila a povedala som, presne si to pamätám, keď mám splniť tamto heslo, čo tam visí nad vami, súdruhovia, že všetky síly za splnenie 14. či 15. zjazdu KSS, či KSČ, či KSČ, tak ja reku, idem teraz do šatne, pripraviť sa, rozcvičiť sa, mala som tam ťažkú rolu, tancovala, spievala som čerta, hrala, a aby som pracujúcim, ktorí prídu na moje predstavenie, odovzdala plnohodnotný výkon, zobrala sa, odišla, za mnou vstal môj muž, poobzeral sa, odišiel
Potom bolo ticho, vstal Jožo Šimonovič, poobzeral sa, odišiel a that's all. A to bolo všetko. Ale to nás stálo miesto. A nedali výpoveď aj Maroškovi. To dostali sme výpoveď. Asi 2-3, neviem, koľko sme mali. Ja neviem, potom nás zavolali. A potom prišiel z Bratislavy ďalší veľký súdruh. A ten nás Mravík, dodnes si ho pamätám zachránil. to meno. A ten tam proste, za ním išli všetci naši kolegovia, za tým súdruhom. Lebo sme boli presne rok aj 3 mesiace v angažmá a už sme mali návrh na ako výpovede. No tak také, aj toto bolo. Ale tak to bola jedna stránka veci. Ale tá druhá, tá umelecká bola úžasná, lebo presne vravím, že ja som hneď mala obrovské príležitosti, okamžite. Také, že keď sme robili toho Janošika, no tak hrala som veľmi veľa, veľmi pekné veci sme robili, úžasné veci sme robili, takže sa musím pochváliť, do tých 5 rokov som aj ja toho Borodáča dostala. A ja trošku tak menej, lebo ja sa pamätám, ja som akože Bratislavčan, viete, to sú takí zvláštni ľudia, lebo kto odíde z Bratislavy, tak si povie, že do keľu, tak čo už všetko budem robiť, toto nič, Nitra, toto, no. Tak som pozeral prvý deň z toho nášho okna, kde nás dali do tej izbičky. To bolo do svetlíka. Áno, 4x3 metr, no hrozné to bolo. Ja som sa pozrel dole z toho okna na druhom poschodí a raz som videl na dvore taký potkan, tam si išiel, kúkal na mňa, hovorím, Bože môj, ja tuto budem, v tejto Nitre, však ja keď tu budem 2 roky, tak to bude veľmi veľa. No vidíš, potom sme tu boli 18 rokov a veľmi sa mi Nitra zapáčila, ľudia v Nitre sa mi veľmi zapáčili, ale ja som mal zo začiatku veľmi ťažké obdobie. No. A začali ste vlastne, Evi, ty si jedna z mála slovenských herečiek, ktoré zažili Jozefa Bednárika ešte ako herca. Ty si s ním dokonca hrala a dokonca si sa s ním boskávala. No Ježišmar, to bola taká sranda, že to Aké dodnes... to bolo? No smiešné, lebo my sme boli naozaj ako brat a sestra, to je jedna vec. Druhá vec je tá, že sme boli vždy ako partneri, no a potom už si vymysleli hrať zase, ak je tu niekto z divadla, prihláste sa, ukážte ruku hore, lebo hrať hru, ktorá sa volá Kto ukradne nohu, bude mať šťastie v láske. A to autor, nositeľ Nobelovej ceny a taliansky dramatik Dario Fo. Olinka, aha, tu je. No, pamätáš, takže Dario Fo a my sme hrali Dario Fo. Komédia, no taká, ktorá proste, kde z hodou okolností som s tým Jožom bola na javisku a milencov sme mali hrať. No vždy nám bolo smiešne, ako náhle sme sa mali na seba vrhnúť a boskávať, no tak sme sa išli, no smiešne nám bolo. Takže toto bola moja jedna z takých skúseností. Porozprávate, že ako začal vlastne potom režirovať, lebo vy ste spolupracovali s ním v tom Poddivadle, ktoré ja som zažila už, keď bolo slávne. To Maroško má historik z prvého. Počkaj, no neviem, čo na to si myslela, ale my keď sme robili ako herci program v Hornom divadle, tak mali sme ešte dosť času, však si nemali ani deti, nič, že si povedal, ešte urobíme niečo a založili sme Poddivadlo, hej, Poddivadlo. A tam to bola taká pivnica, maličká, nebolo to veľké. Kde ste si to upratali? No tak to sme museli aj stavať. Murovať. No, to sa stalo jedno, že raz som išiel s Beďom, sme takú káru mali, jak sa to volá? Japonku. Lebo sme potrebovali nehadcené vápno. Vieš, to je tak. A tak sme boli v montérkach a hovorím, Beďo, však kde tú káru, tú Japonku zohnať? A pri starom divadle bolo väzenie, tam je stále, a tam väzne kopali kanál, hej? No ja hovorím, však tam mali fúriky, tak poďme si tam požičať tú Japonku, nie? Tak Beďo a ja sme boli v montérkach, lebo však sme robili, tak som išiel tam aj s ním a poviem, dobrý deň, prajem, prosím vás, ja by som potreboval tú takú ako Japonku, ale požičali by ste nám. A on povedal, že o 4:00 tu a inak hotovo. Tak mi dali tú Japonku, aj Beďo, tak som išiel, kde priol, tam sa stávalo, tak to sme šlohli trošku toho vátla a išli sme ako naspäť. A tak sme to dali u nás do pivnice, tam sme s tým niečo robili a potom, že Ježiš, však ideme už dávať tú Japonku naspäť, vrátiť. No a tam prosím ťa nič.
žiadni väzni ani policajti neboli, všetko bolo zavreté. Ja hovorím, Ježišmária, no a bolo 4-5. No tak my sme búchali na tú železnú bránu, tá sa otvorila a ten policajt, a kde ste vy boli? A tak, no, normálne som dostal takú šupu, čo je? Čo to? Počúvaj, a ja som mal som nemal tú čiaru, ten pás. Čiaru, jak sme mali väzni, to nás zachránilo. Oni si mysleli, že sme normálni väzni, ale my sme nemali tú čiaru na chrbte, tak to nás zachránilo. Ale inak by sme tam boli hotoví normálne. Takže to bolo, bol som aj v nitranskej base za chvíľu. No. To bola to podivadlo, lebo naozaj to bolo v pivnici. Keď idete roh starého divadla, ako i pokračuje cesta tam, tak tam je dokonca ešte aj taký, kde sa sypalo uhlie. Tak tade sa do toho divadla vchádzalo. Tam vchádzali ešte aj slávni martinskí herci, vrátane slávneho Strniska, Emila Horváta, všetci na našu prvú premiéru a rovno aj dernieru. To bola prvá májová divadelná Nitra a my sme naskúšali japonské divadlo Akutagavu v Húštine. Ináč je to film Rashomon, strašne slávny, ak ste to videli, Kurosavou. No a my sme to s tým Bednárikom, Bednárik, Kaprálik nám tam niečo pomáhal a my sme boli 4 herci, Adelka Gáborová, Beďo, Maroško a ja. Každý sme mali svoje role, ktoré sme to hrali. To nikto nerežišoval, to boli všetko. Všetci, aj sme si to preložili. To bolo to prvé. To bolo to prvé predstavenie. A to bolo veľmi slávne, také úžasne sa nám to podarilo a viem, že nás vtedy prvýkrát ohádzali kvety. Ja som robil šerm, to sme na papiery som urobil Bedovi tak, sopš a to. Evka šila kostýmy, hej? A robila som choreografie. A potom ja som robil ešte hudbu, alebo tak. No, tak áno, takže to sme taká spoločnosť. Keď sa pýtaš, že kedy začal ako režírovať, tak až potom, hej? On podišiel do Zelenca, nie? Potom išiel do Zelenča. No nám potom pretiahli tady kotol cez to krásne divadielko a zrušili všetko. Už sme druhýkrát to nemohli zopakovať na druhú. Majú v Nitru, hoci sme už mali pripraveného Syra Halevina, Helderodeho. A prosto sme sa potom presťahovali, to zase všetká česť pani Augustovičovej, ktorá bola vtedy šéfka, vybavila nám v tom múzeu hore pod hradom. Tak priestor? Áno, v priestorách, tam sme potom pokračovali v tých malých formách, akože čo Beďo režíroval. Ale Beďo hneď išiel režírovať do Zelenča Ochotnícke divadlo. Hneď ma oslovili, išla som urobiť ja tam choreografie, veľakrát Mároš tiež pomáhal. A potom sa stalo to, že vybuchol bulharský režisér tu na veľkej scéne, lebo Beďo mal veľké úspechy s tým Ochotníckym divadlom a on to dorežíroval takú nejakú bulharskú hru a malo to celkom úspech, aj ľudia s ním celkom fajn ako robil, mal to vymyslené, tak mu ponúkli, znovu už sa stala pani Hilda Augustovičová, bola riaditeľkou a ponúkli mu, že si môže vybrať nejakú hru, ktorú by chcel robiť na profi scéne ako režisér a on si vybral Dom Bernardy Alby, lebo tam boli len samé ženy, on sa chlapcov bál, lebo či ho budú poslúchať. No a tak znovu to urobil vynikajúco. Myslím si, že to je jedna z jeho vôbec najlepších režií, takže už druhá, už bola Shakespeareov, Titus Andronicus, no a tam sa začala taká... Ale treba povedať, že Hilda Augustovičová ako riaditeľka, to bolo jej najlepšie, že urobila vlastne z Bedu oficiálne režisér. Obhájila to, lebo áno, obhájila to veľmi, lebo to zase, viete, to sa napríklad knižka vyšla, nikto to nezaregistroval, že ten Jožo bol stále vedený ako herec. On musel veľakrát, aj keď už režíroval, keď ho obsadil režisér, tak musel hrať aj malú rolu a jeho to už trolinku aj tak ako otravovalo a vtedy pán režisér Rajniak, myslím, išiel do penzie, bolo jedno miesto, myslím, voľné režisérske, lebo už bol u nás Spíša Kákoš a Hilda to potrebovala vybaviť, pani Augustovičová, na ministerstve, aby mu dali ten štatút, alebo jak sa to volá, taký ten placet na to. No a vtedy sa začala invázia veľkých umelcov, manželov z týchto z Bratislavy, lebo mali syna končiaceho režiu, veľmi vplyvný, obidvaja boli. Povedali nám to, že my máme takého syna, ktorý by som rád túto, aby sa... No tak, reku, Pane Bože, vedia toto čo, tak rýchlo sme my
No urobili sme to, že nie. Ale čo, povedali, čo sme si mysleli. My sme to povedali. No ja som im to povedala, že my tu máme vednárika, potom mi ten Ujo Procházka a pani Kráľovičová nedali cenu hereckú za to, že som im povedala, že sem pchajú svojho syna a my máme lepšieho režiséra, ako je ich syn. No, tak takáto som ja, takzvano papulnatá, no. Peťo sa stal... Peťo sa stal režisérom. Ja som vlastne do divadla Andreja Bagara prišla práve na základe inscenácií Don Bernardi Alby, Titus Andronicus a Guľôčky Zeleneckej, ktorú keď som videla, tak som v slzách išla do Mlynskej doliny peši a zo všetkých predstavení som mala neskutočný zážitok a keď som dostala ponuku od pani Hildy Augustovičovej, vtedajšej riaditeľky v 83., že či nechcem ísť do Nitry, tak ja som ani sekundu neváhala a hneď som povedala áno, aj kvôli vám a tým inscenáciám, v ktorých som vás videla. Ale vy ste s tou inscenáciou Don Bernardi Alby boli na Divadle národov v Sofii, to bol medzinárodný jeden veľmi renomovaný festival a zožali si tam obrovský úspech. Áno, boli tam Bolkovci, Polivkovci, teda divadlo, vtedy to bolo, bože, hoď mi, ako sa volalo vtedy, nie, no, na Provázku, ďakujem. Na Provázku divadlo a my sme tam boli, no a to bolo niekoľko dní trvajúci, obrovský, tam z celého sveta boli súbory a viem, že tam bol Mchat, bol tam malé divadlo z Moskvy a my sme s nimi boli vo výťahu a Božka Slabejová bola celá hotová, lebo to vtedy išli také úžasné filmy Nikitu Michalkova a všetci z tých filmov tam sa v tom výťahu viezli naživo. Takže sme sa normálne, že štipni ma, či žije vedľa, že veď to je ten, taký Kaliagin sa volal, strašne slávny herec to bol. No takže sme si užili aj trošku tej slávy, ale hlavne my sme chodievali každý rok do Prahy. Na Vinohradské divadlo. Mali sme družbu ako divadlo. Áno, a tam sme mali akože družbu a oni chodievali potom sem, ale my sme tam mali nesmierne veľké, tak by som vám povedala, obrovský úspech mali tie inscenácie naše tam. Takže keď už sme boli dokonca v Bratislave a v 91. pred rozdelením republiky sme išli po Prahe, viem, že sme tam boli nejaká vianočná kvapka krvi, my za divadlo tam na Zánovú scénu a Kačer Honza nás stretol, Lukavský ešte žil vtedy, prišiel za nami, Munzár, Jiřina Povdalová, tá po predstavení, tá bola Marošovi, normálne si klakla a takto sa mu dotkla hlavou nôh po Titovi Andronikovi, ja som skoro padla do bez seba. No tak bol. A teraz sme sa s ňou cez leto stretli, poznala nás normálne, takže akože decka, čo robíme. V tých časoch to boli Bednárikové hlavne réžie a to sme chodili každý rok ako do tej Prahy. A to bolo fantastické, lebo naozaj v tej Prahe tá Beďová réžia, my ako sme hrali, tak to sme boli úplne hotoví, lebo tam tí herci, ktorého sme poznali z televízie, oni chodili k nám gratulovali, boli úplne hotoví. Takže zahrať v Prahe jedno predstavenie, z toho som potom vydržal 3 roky žiť. Lebo to bolo taká sláva. No, na rozdiel od Bratislavy, lebo tam sme boli len raz. Bo išli sme tam s Titom Andronikom a zase, kto to videl, tak vedel, to boli prvé dosť odvážne scény, kde naša zlatá kolegyňa Nora Kuželová, úžasná kolegyňa, ona hrala normálne do polpása, obnažená ako tá kráľovna, presne taká tá vizigotská kráľovna, taká táto. No a to sa objavilo dokonca v západno-nemeckých vtedy v Špígli alebo v niečom také, že to bolo, že za železnou oponou sa hrá takéto divadlo. No ale to len bolo pre našich v Bratislave, že fuj, čo si to dovoluje ten Bednárik robiť zo Shakespearea. Aby ste vedeli, my sme hrali v Bratislave, za to nitrianske divadlo muselo platiť. Áno, platiť. Až potom neskôr to bolo na výmenu, že sme tam mohli ísť. Nie, za mnou to nebolo nikdy, lebo keď sme robili potom Fidlikanta na Setreche a tam ľudia chceli, no tak tam ľudia, že tak nebali sme 180 000 na to, aby čo stál jeden večer. No. Áno, pravda, Olinka, je to tak. Takže ale to je jedno už teraz. Ale je pravda, že ja keď som prišla do Nitry, tak sa chodilo do Nitry
na divadlo z Bratislavy a z celého Slovenska, pretože vlastne tie inscenácie boli tak úžasné a tak slávne, že sa chodilo vlastne do Nitry. Tak, ale to boli takí fanúšici, že to máš napríklad, ja ti poviem, keď sme boli v tej škole, tak z tých pedagógov, čo nás vypustili z tej školy v 72. Prišiel sa len raz pozrieť v 74. Čiže ako to mám všetko zmaplnované, pán profesor Zachar. A to len preto, lebo išiel robiť to malované na skle a prišiel aj s pánom Nosálom sa pozrieť, lebo nám robil choreografiu Pavel Šmok z Prahy. To bolo fantastické. To je balet Praha, to bol európsky choreograf, len ho vtedy tam normalizácia, aj v Česku nie, tak vyďubli, zrušili mu ten Karol Spíšák mu dal robotu, to je pravda. A Karol Spíšák mu dal robotu túto. Tak, a robili sme tak to predstavenie, že prišli sa na to pozrieť, a keď predtým, než ho išiel robiť do toho, a nikdy viac, a ostatní vôbec sa neprišli. Za 18 rokov nás nikto z mojich pedagógov nevidel. Tam potom vymysleli, že v Bratislave za Zlatými pieskami pre Bratislavčanov není nič. Tam je, že Hix und Leones, tam žijú levy. Končí svet. My dobre vieme, že ten svet pri Zlatých pieskoch nekončí. My všetci sme boli pyšní na to, že sme boli vidieckí herci, hoci nikde na svete neexistuje toto označenie. To nikde. Pretože všade žijú ľudia, všade treba ľudí zušľachťovať, všade sú ľudia, ktorí majú radi umenie vo všetkých jeho formách. Takže je to vlastne ich vizitka, ale nejde o to. Chcela som divadla je, prepáč rýchlo, Judi Dench, slávna to, úžasná herečka anglická, no vie, odkiaľ pochádza. Zaujíma to niekoho, alebo Maggie Smith, alebo Meryl Streep, kde sa narodila. Jedine, my keď sa narodíte ďalej ako za Zlatými pieskami, tak ste sedláčka, vidiecká herečka. A ja som Košičanka, ja to mám ešte horšie, lebo východňarov úplne neznášajú. Ale zase ja som v pohode úplne. Ale chcela by som vám povedať jednu vec, že bohužiaľ teraz to už nie je, ale vy ste to aj z generácie, ktorí to ste možno mali aj na svojich pracoviskách. My sme naozaj boli ako rodina. My okrem toho, že sme trávili chvíle v práci, že sme prišli ráno o 9:00 na skúšku, končili sme skúšku o 1:00, išli sme spolu do jednoty na obed, tam Ria Gulková a všetky čašničky boli naše kamarátky, riešili sme veci zo skúšky, vy ste potom išli pre deti, ja som išla na kútloch sa váľať, alebo ja neviem, a večer sme sa opäť stretli a po predstavení sme zase išli do jednoty, či už na víno, alebo Maroš išiel buď k deťom, alebo ty si šla, alebo sme chodili k vám. Ja si pamätám, že ale to už bol 89. rok, keď som bola vysoko tehotná, tak skoro som u vás porodila, lebo my sme sa veľmi navštevovali aj s Bednárikom, s Adelou Gáborovou, so všetkými. Vtedy to bolo naozaj úplne iné obdobie ako teraz a bolo to fascinujúce. Bolo a musím povedať, ako to ovplyvnilo naše deti, že môj syn nám takú poklonu dal Stano, ktorý je dnes vyštudovaný aj herec, aj režisér a už roky je v Brne. Pomaličky to bude, no veru, už aj 20 rokov, ten stredný. Tak ten hovorí, že no rodičia, ja som sa najviac naučil pri vás. Aj vôbec, aj ako taký všeobecný rozhľad, lebo my sme nedebatovali len o divadle, ale o politike, o histórii, o všeličom, aj o športe, samozrejme, však nie. Ale aj Evička nám volala potom, keď už mala byt, tak cez telefón zaznolila, haló, a to Maroško, tu Evka, prosím ťa, hovedzia polievka, ako sa prosím ťa robí? Tak by sme aj Ja som nevolala mame, ale ja som volala Slovákovcom a tu poviem jednu historku, prvýkrát v živote som robila šišky, môj muž spal a ty si prišiel k nám na návštevu, v kuchyni sa dymilo, okna boli pootvárané, susedia chceli volať hasičov. Mne to na jednej strane úplne zhorelo, čierne ako černokňažník to bolo. A ty si bol veľmi zlatý, mal si pochopenie pre moje začiatky kuchárske. Odrezal si vždy tú čiernu polovičku, zjedol si tú nespečenú, lebo už na druhej strane som si dala, a keď sa Igor zobudil, prišiel, ty si sedel v kuchyni, zadýmenej kuchyni a hovoril si, Igorko, náhodou sú veľmi dobré, podarili sa jej. Ale toto sa stalo u nás, viete, hovorí sa, že my sme ideálni manželia, že to my sme sa raz tak ja som mal, Evička, prosím ťa, moja omama
vieš, robila také dobré pagáče. Nemohla by si urobiť ako u nás, keď sme začínali, hej, nejaké pagáče. No, ešte sme nemali deti, no. No, nemali sme deti a tak. A potom ona začala robiť niečo v kuchyni, ja som prišiel, teraz som videl, že ona nejak vála to cesto a nejak, no tak dobre, tak robí to tak dobre, tak. Potom som prišiel druhý raz a nejak to, no čo robíš? Nie, nechaj, prosím ťa, dobre? Nechaj, to sú moje programy. No dobre, tak, no hádali, ona to potom dala do trúby a keď to vybrala, tak ona, také hostie to boli, vieš, také milimetrové. Ešte aj pripečené boli. A že toto sú pagáče? No my sme sa strašne pohádali. Ona to chytila do takého sácku, hodila celé tie pagáčie, švatra to tam do smeti, no rebali sme na seba. Ja idem preč a bum, a bát a naraz bolec. A ja som otvoril a Beďo, čo robíte? To som Beďo, hej, akože... Aj no, s Norou Kuželovou prišli dvojica. No ja som bol rozsúrený, tak som všetko povedal, prosím ťa, toto a takéto pagáče a toto. A aké pagáče? No tam sú v svetiaku. On to normálne otvoril a zjedol to. On to oškrapkal tiež pekne, tieto tam to bolo, že čo chceš, ak sú dobre. Tak sú dobre. Takže aj my sme mali takúto aférku. Pravda, že, lebo mi predali v jednote miesto lístkového cesta, mi predali linecké. Ja som si to nevšimla. Tak to si nepovedala, ešte toto je novinka aj pre mňa. Áno, a ja som to všetko tak, ako som vedela, že to, lebo rýchlo potom Ale ja som bol nahodavo, že čo ti tak rozbíš, že to je normálne, hovorím. A teraz viem, že to je linet, no tak toto. No to bolo strašné. Áno, ale ja som sa napríklad od vás naučila, my sme k vám chodili na pečeného moriaka, čo nás naučil aj pán Doci a ja zasa od vás. A ešte poviem takú pikošku, že keď Evička išla do pôrodnice, neviem s koľkými deťmi, lebo máte 3, ale tak vždy ti balila tašku a pomáhala, keď bol Maroško na vojne, Adela Gáborová. A zasa ja, keď som išla do pôrodnice, keď som sa vrátila, bola. No jasné, no áno, tak radila mi. Adela mi radila. Si zasa radila mne. Áno, lenže Adela mi vieš čo poradila? Že decku nedávaj cumlík. Hneď ho nauč piť z pohára. Viete si predstaviť, jak som ja toho malého sama, moje prvé... No, ja musím povedať, medzi tým, ako sme tu šťastne žili, tak mne zomreli hneď rodičia, jak som prišla do Nitry. V 72. sme prišli, v 73. už som nemala otca a v 75. bola som v 2. mesiaci tehotenstva s prvým dieťaťom, mi zomrela maminka na veľmi dosť ťažkú diagnózu. A ešte som si stihla vypýtať tie dobré pagáče, ktoré teraz ja pečiem od nej. Ale fantastické, teraz sú úžasné. Ale také. No, teraz sú, a teraz vlastne takže, viete si predstaviť, ako tá mama chýba hlavne v takýchto chvíľach, keď donesiete si, čo už donesiete, Maroš na vojne a ja už som nevedela, čo robiť, už som nehrala, mala som brúško a musela som mať vypratovaný byt, tak som sa vytrepala, pozerám na vás, pán doktor. A závesy prala a vyvešala som si ich, nie? Do rána mi odišla plodová voda, nevedela som čo so mnou, tak som volala komu? Bola som doma sama, no Gáborovej o 5 ráno. Čo sa stalo? Braňo Adela, ja neviem čo, tak, že vydrž, hneď som pri tebe. Aj prišla. Bolo 3:45, no to musíme sa okamžite obliecť, ideme, a my peši, bývali sme na predmosti, nie na, na Šurmanovej, na Párovciach, a peši sme celou cestou išli až do pôrodnice, stretli sme Milana Lišku, ktorý už niesol do bufetu. Bol náš bufetár. Bufetár. Dievčatá, kam idete? A ticho, do pôrodnice Eva rodí, tak skoro zostal tam stať, že ako vám mám pomôcť, a s tými taškami sa len krútil, vraj ako stoj tu. A my sme išli ďalej a veru o 1:30 bol už aj samo na svete, a ale mali linky taký, lebo to mal 2,55 kg a potom s takým dieťatkom, no... Ale treba povedať, že potom po pôrode Evička skoro zomrela. No, mala som taký takú ale tú tak. A ja som bol vtedy v Bratislave vo Vúse, a to som ešte 2-3 mesiace do skončení vojny, a tam mi Beďo zavolal. 8 mesiacov, že 2-3 mesiace, dobre, 8 mesiacov, dobre, no. A Beďo mi povedal, že Maroško, narodila sa ti Sabinka, ale s takýmto k***om. Ale on mi to takto povedal, ja som, keď narodila sa ti Sabinka, ja hovorím, Sabinka? Bola pauza, ale s takýmto, čo? Už to neopakuj. No však nie, on nejak...
No. Neplač, malinka, neplač, nie. Život je taký, aký je. Môžem ti hviezdu z neba zniesť. To musí ti stačiť na dnes. Pod vankúšik si ulož sny. Nechaj si ich na horšie dni. Tam porastú ti rokov pár. Zbohatneš z nich tak, ako my. Utri si slzy, nie, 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 nezúfaj hneď. Nezúžaj, malé decko vie, že pekné dni sú len pre bohatých, pre nás chudobných sú prognózy zlé. Utri si slzy, nie, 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 nezúfaj hneď. Nezúžaj, malé decko vie, že pekné dni sú len pre bohatých. Pre nás chudobných sú časy zlé. Neplač, malinka, slzy preč. Život je taký, už to vieš. Ešte na ľade to je pád od postaviek z kariet hrad. Utri si slzy, nie, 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 nezúfaj hneď. Nezúžaj, malé decko vie, že pekné dni sú len pre bohatých. Pre nás chudobných sú prognózy zlé. Utri si slzy, nie, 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 nezúfaj hneď. Nezúžaj, neplač, malinka, slzy preč. Život je taký, už to vieš. Ďakujem pekne.